Ahojte rybári, tak ako som vám slúbil, tak po niekoľkých absolvovaných rybačkách vám teda prinášam slúbenú recenziu na môj nový čln. Čo sa týka výrobcu, je to Alba Boats v dĺžke 440 cm, verzia s konzolou, na ktorom mám osadenú 60-ku motor. Samozrejme tu nechýba elektrická kotva. Čo sa týka už prvých pár rybačiek absolvovaných s týmto člnom, tak čln ma milo prekvapil, nakoľko jeho jazdné vlastnosti, alebo teda správanie sa na vode je veľmi slušné. Absolvoval som rybačky na Dunaji, na niektorých našich stojatých nádržiach. Podarilo sa nám stráviť čas aj v zlom počasí, to znamená, kedy fúkal silnejší vietor, boli väčšie vlny. Celý čln je dosť predimenzovaný, čo sa týka jeho pevnosti, čo sa týka plavby aj cez väčšie vlny, tak necítite žiadne chvenie, žiadne vibrácie, takže z tohto hľadiska som absolútne spokojný. Čo sa týka motoru, tak pri dĺžke člnu 440 cm a váhe nejakých 500 kg aj s motorom, tak výkon 60 koní absolútne dostačuje. Čo sa týka toho samotného komfortu člnu, tak na to, že som bol zvyknutý na obyčajný nafukovací čln, tak momentálne si neviem vynachváliť napríklad živú studňu, ktorú využijete hlavne, keď chytíte ryby, ktoré si chcete privlastniť a nechcete mať starosti s ich prechovávaním počas toho teda ešte dňa, toho zostávajúceho času lovu. No a samozrejme veľmi veľkým doplnkom, na ktorý som ja osobne nebol na mojom člne predošlom zvyknutý, je tá elektrická kotva, ktorá je samozrejme aj sparovaná so sonárom, ktorý momentálne používam, čiže viem si presne vytipované lovné miesta, či už cez sonár, navádzať sa na ne a zakočiť sa na nich, alebo pomocou ďalkového ovládania sa k nim viem dostávať. Osobne ma veľmi milo prekvapil aj úložný priestor, ktorý sa na tomto člne nachádza. Napríklad táto priehradka pod konzolou, kde si viete všetky veci, ktoré potrebujete počas lovu a uschovať a mať ich vždy po ruke. Ostatné veci, ktoré priamo počas lovu nepotrebujete, samozrejme máte v bohatých úložných priestoroch, ktoré tento čln ponúka. No a samozrejme sú tu aj odkladacie priestory, či už na rybárske prúty. Ja som si ešte domontoval napríklad takýto držiak, ktorý si neviem vynachváliť zase z hľadiska toho, že ten prút tam proste nasuniete a máte ho počas presunov uložený, nebude tam po člne a tak ďalej. Pokiaľ teda zvažujete kúpu takéhoto alebo podobného člnu do ďalšej sezóny, tak s chalami, ktoré tieto člny vozia, už mám teraz odkonzultované, že majú konkrétne tieto 440-ky objednané 3. Z hľadiska doby dodania to vychádza, že pokiaľ by ste sa pre ne rozhodli, tak do ďalšej sezóny by ste ich už mali nachystané, hotové. Čo sa týka toho voliteľného príslušenstva, tak samozrejme vieme vám dodať všetky druhy sonárov, všetky druhy dostupné bežne na trhu elektromotorov, no a samozrejme aj spaľovacie motory si môžete vybrať zo značiek buď Yamaha alebo Suzuki, s ktorými chalani robia. Pokiaľ ste ešte není rozhodnutí, aký čln si na ďalšiu rybárskú sezónu teda objednať a vybrať, tak môžete sa obrátiť či už na chalanov zo Siemenu, SRO alebo na mňa a môžeme niektoré veci si ešte konkrétne prejsť, čo vás zaujíma, vedia vám oni poradiť, prípadne ja vám viem na môjom člne poradiť, môžete si prísť pozrieť a rozhodnúť sa rozumne a rozhodnúť sa hlavne správne. Čo sa týka všetkých aktuálnych informácií o týchto člnoch alebo o nejakých prípadných zľavách a samozrejme o mnohých ďalších recenziách, ktoré v dohľadnej dobe vám možno prinesiem, tak môžete ich zaregistrovať na stránkach PORIS, čo v skratke znamená poľovanie a rybarčenie na Slovensku. Nakoľko vyrábame aj reláciu na rybách Petrov zdar pre Slovenský rybársky zväz a venujem sa okrem toho samozrejme aktívne aj lovu rýb, aj poľovaniu, tak možno na tieto témy nejaké recenzie, nejaké videá z lovov vás budú zaujímať, takže občas niečo pridám aj ja, no a budem sa tešiť, pokiaľ mi dáte odber či už na Instagrame, Facebooku alebo YouTube.